Ahojte milí amatérski kuchári, dnes to bude krémová cesnaková polievka. Uvarím ju tak, aby všetkým chutila. A čo budeme na ňu potrebovať? Cesnak na plátky, strúhaný cesnak, ktorý dáme nakoniec, zemiaky, cibulu, smotanu a mlieko. Na oleji osmažím cibulku do zlatova, ku ktorej pridám ten cesnak na plátky a osmažím aj ten. Nie aby zhorel, iba tak jemne do zlatova. A keď bude, tak k nemu pridám tie zemiaky a opečiem aj tie. Keď sú zemiaky dobre osmažené, tak tam pridám mlieko. Zalejem takým množstvom, aby boli zemiaky zaliaté. Do hrnca pridám takto v sytku bobkový list a nové korenie. Je to super vychytávka, keď bude hotovo, nemusím to hľadať. Dochutím solou, mletým čiernym korením, muškátovým orieškom a drvenou rastcou. A teraz môžeme variť cca 20 minút, dokým budú zemiaky také, že skoro hotové. Teraz je ten správny čas, kedy tam dáme ten nastruhaný cesnak. Dávame ho pred koncom, aby dodal polievke tú super chuť. Ostáva nám ešte doliať tú smotanu a teraz necháme polievku prevariť. Varíme cca 5 až 10 minút ešte. Vyberieme sitko a polievka je hotová. No čo poviete, bolo to jednoduché, rýchle, zvládne to každý a keď ju takto urobíte, tak vás aj každý pochváli. Skúste a dajte vedieť. Poprípade ešte okoštujte, čo jej chýba, sol, korenie a dajte maslo pre krémovosť. A môžeme servírovať, no vonia úžasne. A chutí ešte lepšie. Ja som ju podával s krutónmi cesnakovými, ktoré som si pripravil z bielej bagetky. Zasypal som petržlenovou hňaďkou, pažitkou a opiekol som plátky cesnaku. Tie som dal ako ozdobu a chutí to úplne super, vyskúšajte. A video bude končiť, tak by som vám rád poďakoval za sledovanie, za podporu lajkami alebo odberom, ak ste ho ešte nedali. A kľudne napíšte do komentára, ako robíte polievku vy, s čím ju podávate a prajem vám dobrú chuť a dovidenia na budúce. Kľudne napíšte aj, že akú polievku by ste chceli vidieť, lebo každý pondelok je nová polievka.